to mal zhrnúť, je to taký vzdelávaco-relaxačný tábor, by som povedal. Toto leto robíme prvý ročník vzdelávacieho pobytu pre decká z detských domovov. Ten popud bol veľmi jasný, nám to dozrievalo strašne dlho v hlavách, aj len proste nebol nikdy nejak čas na to postupne zrealizovať, tak som veľmi rád, že sme sa s mojím tímom k tomu dostali. Máme tu v súčasnosti 10 vedúcich odborníkov z oblasti či už umenia, alebo pedagogiky, alebo sociálnej práce a máme tu 57 detí z detských domovov zo západoslovenského kraja. Pre všetkých, ktorí pracujeme v Edurome, je toto veľká skúsenosť a taktiež príležitosť vyskúšať si viacero zručnosti a schopnosti, ako komunikovať nielen s dospelými, ale takisto aj s deťmi. My sme organizácia, ktorá pracuje s rómskymi chudobnými deťmi z rodín, pracujeme veľa s učiteľmi, pracujeme veľa aj na advokačnej úrovni so štátnou a verejnou správou, ale pre nás je veľmi jasne prioritou taký ten dotyk, základný kontakt práve s deckami, ktoré nás učia trošku inak pozerať na tú realitu a dávajú nám veľkú spätnú väzbu, ako vlastne ich potreby potom obhajovať ďalej na ďalších úrovniach, povedzme na úrovni štátu alebo na úrovni povedzme aj ďalšieho vzdelávania učiteľov a vychovateľov. Deti, ktoré majú rodiny, sú úplne iné ako deti z detských domovov. A v tom je možno aj to čaro. Je to možno niečo ťažšie s nimi pracovať, ale sú potom oveľa viacej takí otvorenejší a vedia dať človeku ten taký pocit zadosťučinenia. Takže toto je asi to najväčšie, čo môže vedúci alebo teda akýkoľvek pomocník získať na tomto tábore. Do obeda máme tie základné vzdelávacie workshopy, ako je športovo-pohybový, kde sa decká učia či už alebo zlepšovať si svoj talent športový, ale aj svoj tanečný talent. Budeme tu mať rôznych lektorov z tanečných škôl. Potom je taký dramaticko-spevácky workshop, lebo vieme, že mnohé decká sú veľmi talentované či už na spev alebo na hudbu. Dokonca si skladajú vlastné pesničky a poéziu, čo našim zámerom je vytvoriť priestor na to, aby tento talent tu zdokonalovali. Aj keď príde dážď, pravni krídla, ty na to máš. No a tretí taký workshop je výtvarno-umelecký, kde ten workshop nie je zameraný ani tak na výkon, ako na proces. Nemusí to byť niečo, čo ti poviem, že toto kreslí teraz a toto potom nekreslí. Ale skôr to, že ako to proste cítiš a ako to prežívaš. A to je naozaj fakt, že skvelé. Pre niektoré decká, čo si všímam, že majú nejaké problémy s nervami, takéto veci, pre nich to je podľa mňa tak v podstate, že art terapie, veď. A strašne sa z toho teším. Potom tu máme veľmi zaujímavých hostí, ktorí deckám rozprávajú o živote, rozprávajú o politike, bežne ako to chodí v živote. A rozprávajú im o histórii Rómov napríklad. Tu odtiaľto putovali predkovia pána Džábr, putovali predkovia Rómov do Európy. Ešte by som rád spomenul to, že my sme veľmi radi, že Univerzita Komenského, teda Centrum ďalšieho vzdelávania, nám poskytlo svoje priestory a seminárne miestnosti na to, aby sme tu vlastne tie vzdelávacie aktivity a workshopy mohli s deckami počas nasledujúcich 6 dní realizovať. Zo začiatku som mala obavy z toho, ako ma, nie ako vezmem ja deti, ale ako ma budú deti akceptovať. Tým, že sme sa vôbec nepoznali, tak to bolo pre nich tiež možno trošku ťažšie, čiže tie také prvé hodiny, by som povedala, boli také oťukávačky, čiže skúšali na mňa viacero fint, ale počasie sme sa trošku spoznali a myslím si, že máme taký kamarátsky vzťah, čiže je tam taký zdravý rešpekt, ale takisto sme všetci kamaráti, takže sme takí otvorenejší ku sebe. S deckami vždy máme perfektný vzťah, priateľský a dokážeme sa navzájom rešpektovať. A pokiaľ toto si vytvoríte, tak máte možnosť byť pre nich aj prirodzený partner, učiteľ a taký ten sprevádzateľ vlastne tým vzdelávaním a napokon aj celým životom. Cítim sa, že proste ma majú radi a ja ich mám strašne rada. A ten kontakt proste s nimi, aj ten telesný a proste aj cez umenie, aj proste cez hudbu, to je úplne že skvelé. Teším sa strašne, no. Sme tu plných 6 dní a bude nám trochu ľúto, že vlastne na ten 7. deň decká odchádzajú,
Ale viem slúbiť, že na budúci rok vlastne pre detského robíme trošku dlhší pobyt. Keďže sú deti, žiaľ, v detských domovoch, tak je našou prioritou poskytnúť im aspoň nejaký priestor, aby v živote nezlyhali. Čiže ten základný popud je taký, že vytvorí deckám základný priestor na to, aby mohli za akýkoľvek podmienok zažiť úspech a neskôr sa zdravo a sebavedomo postaviť k životu po odchode z detského domova.